Dobrý deň, počúvate podcast profilektor.sk. Moje meno je Marian Kohn, som lektor anglického jazyka a budem vás sprevádzať týmto podcastom. V dnešnom dieli sa pozrieme na anglické frázy, ktoré využijete na cestách so zameraním na banku. Where is the currency exchange? Kde je zmenáreň? I would like to change. Chcel by som zameniť. Traveler's checks. Cestovné šeky. Where is the cash desk? Kde je pokladňa? Money, peniaze. Dollars, doláre. At what time do they open? What time do they close? Kedy otvárajú? Kedy zatvárajú? Can I cash a personal check? Môžem dostať vyplatený šek? What is the currency exchange rate in dollars? Aký je kurz v dolároch? What commission do you charge? Aký poplatok si účtujete? In bills, v bankovkách. In small change, alebo in coins, v minciach. Signature, podpis. Where do I sign? Kde sa mám podpísať? Tu sme si prešli vlastne také najfrekventovanejšie asi frázy, ktoré by ste mohli použiť v banke, v cudzine. No a pripravil som pre vás aj e-knižku alebo e-book Angličtina na cesty, ktorá je praktickou príručkou s frázami na každodenné použitie, na každú situáciu, s ktorou sa môžete stretnúť na cestách. Môžete si ju zakúpiť na mojej webovej stránke www.profilektor.sk. Takisto link bude aj v popise videa a aj v prvom pripnutom komentári, takže určite ten link tam nájdete. Knižka takisto, alebo ku knižke sú takisto aj nahrávky, aby ste si to mohli napočúvať, tú výslovnosť a tak ďalej. Takisto poskytujem aj kurzy angličtiny, takže ak máte záujem, všetky kontakty nájdete na mojej webovej stránke www.profilektor.sk. A ak máte akékoľvek otázky, buď ma kontaktujte cez moju stránku, alebo kľudne píšte aj komentáre a budem sa tešiť na komunikáciu s vami pri ďalšom dieli podcastu profilektor.sk. Prajem vám krásny a ničím nerušený deň.